Festival Gitarového múzea je opäť tu. V piatok 2. septembra odštartuje už tretí ročník memoriálu Jančiho Ferka, na počesť ktorého v Sobranciach opäť vystúpia známi slovenskí interpreti. Peter Bič s kapelou vám okrem megahitov Hey Now či Say It Loud výnimočne len pre účel tohto festivalu zahrá s Andym Ďuricom aj skladby z ich pôvodnej kapely Stereo. Po písmenku si túto pieseň značím. Na, na, na. Medzi nami je už všetko jasné, láska aj tie rozklady. Ja sa mám. Na festivale zároveň vystúpi skupina Mukatado, známa aj vďaka úspechom z Eurovízie. Chýbať nebude populárny Hurikán, Samuel Pavol či Revival. Hudobnou čerešničkou bude spoločné vystúpenie troch skvelých slovenských gitaristov Romana Mečiara, Eňa Mišleja a Janka Popaďáka v zoskupení Šienmi s Annou Barbarou Dian, ktorí vám v piatok 2. septembra zahrajú vďaka partnerovi festivalu mestu Sobrance. Organizátori už tradične venovali veľkú pozornosť detským návštevníkom, pre ktorých budú v areáli Gitarového múzea pripravené tvorivé dielne, práce na hrnčiarskom kruhu, tradičné spracovanie kovov či výučba hry na gitare. Tých najmenších však zaručene poteší skákací hrad, trampolína, jazda na koni, maľovanie na tvár, zmrzlinár či súťaže o zaujímavé ceny. Netradičným spestrením tohto ročníka bude jedinečná vlnná show Devenir Angels a výstava obrazov sobranského výtvarníka Jána Kováča. Festivalom bude obec prevádzať moderátor Rišo Hergot, no o zábavu sa postará aj obľúbený ľudový rozprávač Jožko Jožka. Festival hudby, remesiel a zábavy v areáli Gitarového múzea odštartuje už budúci piatok 2. septembra o 15. hodine.